Tak a po dnešku je úplne zrejmé, že progresívci a táto Ficová vláda úplne rovnakým spôsobom nerešpektujú slobodu prejavu. Progresívci po celej Európe naháňajú ľudí, keď si dovolia kritizovať registrované partnerstva homosexuálov alebo islamistov. A Ficová vláda dnes dala návrh do parlamentu, kde zavádza nový trestný čin kritizovanie, spochybňovanie povojnového usporiadania Európy. Prečo to dali? No pretože progresívci šibnuto vytiahli Benešové dekrety. Ja som bol prvý, ktorý to kritizoval. Je to úplná hlúposť. Lenže sloboda prejavu znamená aj slobodu pre vyslovovanie hlúpych názorov. Pamätáte si tú kampaň úradu vlády, že rešpektujem iný názor? Tak to už dnes neplatí. Oni chcú rozhodovať o tom, ktorý názor je správny a ktorý nesprávny. Jediní, kto slobodu prejavu rešpektujú na Slovensku, sme my, konzervatívci. Je dobré si to uvedomiť.